Ahoj Eva, počul som už o TIENS, ale úprimne. Je veľa firiem v oblasti zdravia. Prečo by ma mala zaujať práve táto? Ahoj Martin, super otázka. Vieš, TIENS nie je len ďalšia firma. Je to celosvetová spoločnosť, ktorá sa odlišuje v niečom veľmi podstatnom. No, má všetko pod jednou strechou. A to doslova. To znie zaujímavo. Čo ty myslíš? Začnem tým najväčším tromfom. Priemyselný park zdravia. To nie je len obyčajný areál. Je to celé mesto, ktoré TIENS vybudoval v Číne. Investovali tam viac než 1,1 miliardy dolárov. Čo sa v tom parku nachádza? Všetko. Máme tam vlastné výskumné a vývojové centrum, výrobu s najvyššími štandardmi, kongresovú halu pre 5000 ľudí a dokonca 5 hotelov, z ktorých jeden má 7 hviezdičiek. To nemá hocikto. To znie ako zo sci-fi. Ale je to reálne? Nebude to len PR? Rozumiem tvojej pochybnosti, ale áno, je to reálne. A môžeš si to pozrieť. Dokonca veľa partnerov tam cestuje na školenia či kongresy. A ďalšia vec. 2-krát nemocnica. Jedna postavená na princípoch východnej medicíny, druhá na západnej. A obe vybavené najmodernejšou technikou. Takže to nie sú len produkty, ale aj reálna prax? Presne tak. K tomu ešte výskumný ústav zdravia, múzeum TIENS a pre verejnosť otvorený zážitkový salón, kde si ľudia môžu vyskúšať produkty a technológie priamo. Znie to skoro ako vlastný svet. A ide to ešte ďalej. Univerzita TIENS má až 19 fakult, vyučuje sa v 5 svetových jazykoch a celé univerzitné mesto má kapacitu pre 47 000 študentov. To je ako samostatné mesto. Presne. A práve preto hovoríme, že TIENS má niečo, čo iné firmy nemajú. Je to postavené na pevných základoch, nie len marketing, ale skutočný systém starostlivosti o zdravie a vzdelávanie. OK, začína mi to dávať zmysel. A čo to znamená pre mňa, ako jednotlivca? Ak sa rozhodneš s nami spolupracovať, nestaneš sa len predajcom. Získaš zázemie, know-how, školenia a podporu z jednej z najkomplexnejších wellness spoločností na svete. A zároveň vieš, že to, čo ponúkaš druhým, je podložené výskumom, kvalitou a infraštruktúrou, ktorá nemá konkurenciu.